ukladanie grafov. Máme vytvoriť graf z danej tabulky pre matematickú funkciu y rovná sa x plus 2 podľa tohto vzoru. Postup je, najskôr si vysvietime vlastne tabulku, z ktorej chceme robiť graf. Pôjdeme do karty vložiť a tu je menu pre grafy. Vybereme vlastne, aký typ grafu chceme vložiť. Pre tento príklad, hej, matematicky je to xy závislosť. Vľavo vyberáme typ grafu, vpravo podtyp. Čiže pre tento príklad je to xy závislosť s hladkými čiarami a značkami. Čiže vybereme si podtyp, potvrdíme OK a graf sa nám vloží. Ako sme ho vložili, keď ho máme vysvietený, pribudli nám tu tri karty, návrh, rozloženie a formát, kde vlastne môžeme doupravovať tento graf. Čiže najskôr dopíšeme názov grafu, klikneme sa vlastne na ten názov dvakrát a napíšeme text, graf funkcie y rovná sa x plus 2. Môžeme potom, keď sme ho napísali, kliknúť niekde ľavým na ten graf. Táto, čo tu je legenda, tu nám netreba, čiže stačí na ňu kliknúť. Hoď čo chcete v tomto grafe meniť, stačí si to vysvietiť ľavým tlačítkom a potom stlačiť na to pravé a ono vám to ukáže, čo s tým môžete robiť. Čiže teraz ideme ju formátovať, nám ju netreba, čiže ju odstránime. Ďalej, mriežku nám tu tiež nie je treba, čiže stačí si ju vysvietiť a dať pravé tlačítko, odstrániť mriežku, dáme ju preč. Už sa to začína podobať, na vzor ešte nám treba doplniť názvy osy x, y, čiže pohľadáme, kde by sa to dalo. V tomto formáte nie rozloženie, tu máme názvy osy. Čiže či chceme názov hlavnej osy, máme ho vypnutý, žiaden, čiže chceme ho pod os. Dalo nám tu automaticky názov osy, hej, zase si tam stačí dva razy kliknúť, vymažeme text a napíšeme x-ová os. Môžeme tieto objekty presúvať, čiže posunieme ho niekde doprava, nech sa to podobá na vzor a takým istým spôsobom zapneme aj hlavnej zvislej osy zvislý názov grafu. Zase prepíšeme názov grafu, dáme y, posunieme ho a graf sa podobá. Napríklad, keby ste chceli zmeniť farbu tejto čiary, modrá sa vám nepáči, chcete červenú, čiže chcete editovať túto čiaru, čiže si ju stačí len zase vysvietiť, potom stačí pravé tlačítko, formátovať radu údajov a tu sú vlastne nejaké, či chcete možnosti na značky, výplň, farba čiary, vlastne môžete si sami donastavovať graf ako chcete, ako vám vyhovuje.